Sme na Kramároch pred Národnou transfúznou službou. Do 15. ročníka kampane Valentínska kvapka krvi sa rozhodli zapojiť aj ministri za stranu Smer sociálna demokracia Richard Raši, Marek Maďarič, Robert Kaliňák a Jaroslav Baška. Poďme sa teda pozrieť, akí budú odvážni. Mal si sa pichnutia? Myslím si, že toto je ten najmenší problém. Nemám žiadnu fóbiu ani z krvi, ani z injekcie. Pichnutia som sa nebal a keďže som lekár, naozaj s krvou nejaký problém nemám ani s vlastnou. Nie som teda častým darcom, toto bolo môj tretíkrát, ale zase takéto kolektívne darovanie som zažil prvý raz. Richard, prečo si sa rozhodol darovať krv? Keďže nám každý rok stúpa operácií veľmi náročných kardiochirurgických, onkologických výkonov, kde je potreba veľkého množstva litrov krvi, tak vlastne máme permanentný nedostatok krvi, preto chceme aj my počas valentínskej kvapky krvi ísť príkladom a vlastne zmobilizovať aj darcov, najmä prvodarcov, aby prišli darovať krv a vlastne aby reálne svojim darovaním krvi zachránili niekomu život. Minister Raši naozaj podľa mňa zorganizoval celkom dobrú akciu, ktorá by mohla vlastne propagovať to, aby sme všetci chodili častejšie, aj nás vlastne donúti k tomu, aby sme chodili častejšie. A jednak preto, že darovanie krvi je samozrejme pre každého z tých darcov anonymných, ktorí chodia pravidelne a často, priamym spojením k pomoci blížnemu. Ak je človek zdravý, nemá nejaké problémy, tak no, nie, že by to mala byť povinnosť, ale určite je dobre tú krv darovať, ale ja som mal na to aj motív osobný. Ja sám som, keď som mal 14 rokov, tak som krv potreboval, ma zrazilo auto, mal som niekoľko operácií, takže potom hneď ako to bolo možné, keď už som mal 18 rokov, tak som začal krv darovať raz za čas. Ako sa teraz cítiš? Teraz sa cítim celkom dobre, idem doliať nejaké tekutiny a kvapku červeného vína. Nikdy som po odbere krvi nemal nejaké problémy a myslím, že ani teraz žiadne nie sú. Dúfam teda aspoň, že sa žiadne nevyskytnú. Dobre sa cítim. Teraz sa cítim veľmi dobre. Opäť v priateľov zhodnotili sme, kto akú farbu krvi má a tým pádom je všetko vybavené. Je obrovskou pomocou v Národnej transfúznej službe, ak známe osobnosti prídu darovať krv alebo prevezmú záštitu nad určitou akciou, pretože to motivuje hlavne prvodarcov a mladých ľudí. Kreslá sú už prázdne, krv odobratá. Keďže choroba si nevyberá, minister obrany Jaroslav Baška sa valentínskej kvapky krvi nezúčastnil. Richard Raši, Marek Maďarič a Robert Kaliňák však odber krvi zvládli bravúrne. Pre Smer TV Katarína Kližanová-Rýsová.